Pekný večer prajem. Ďakujem, že tu dneska môžem byť s vami. Volám sa Lukáš a viac ako 10 rokov podnikám v komerčnej sfére poligrafického dizajnu. To, čo by som chcel dneska s vami zozdieľať, je to, akým spôsobom umelá inteligencia mení našu prácu a ktorej esencia je vlastne to, že my pretvárame tie digitálne obrazy a digitálne dizajny do hmotného sveta. Na úvod chcem počiarknúť, že ja osobne milujem kvalitný dizajn, ktorý je človekom vytvorený, ale bohužiaľ v tom skutočnom svete, v tom komerčnom svete 90% našej práce tvoria dizajny, ktoré sú veľmi zamerané na efektivitu a dosahovanie ziskov. Podobným dizajnom, ktoré sú zamerané na efektivitu a dosahovanie ziskov, sme potrebovali aj my pre naše účely v roku 2020, keď podobne ako väčšina z vás asi zažila v kreatívnom priemysle poklesy, tak my sme tiež zažili veľké výpadky tržieb a chceli sme ich nahradiť nejakým vlastným produktom. Niečo, čo by sme vedeli predávať vo veľkých množstvách do nejakých retailových reťazcoch. A tak sme si vymysleli taký produkt, že spravíme zošit, lebo sme tlačiareň, chceme na neho dať pekný dizajn, aby sa rýchlo predával a nahradilo nám to tržby a my sme nemuseli prepúšťať. Na to, aby ten projekt vyšiel, tak sme potrebovali, aby sme tie dizajny mali veľmi rýchlo, lacno a dostatočne dobre na to, aby sa predávali. Ak by sme nemali kombináciu týchto troch, tak by to nevyriešilo náš problém. Naše tržby by sa ešte viac prepadli a dostali by sme sa ešte do väčších mínusov. Samozrejme, že sme zistili, že táto trilema sa nedá vyriešiť, to, čo hovoríme klientom celý čas, že není dosiahnuteľné. A tak sme po 2 mesiacoch skúšania, hľadania a wastovania ešte viac času a peňazí prišli na to, že ten problém nevyriešime a museli sme bohužiaľ prísť k takým iným šetriacím opatreniam, ktoré neboli až tak veľmi populárne. To, čo vám chcem dneska ukázať, je to, že z toho pohľadu komerčného sveta a komerčného dizajnu, že ako veľmi sa za posledné 3 roky zmenil ten svet. Ak by sme si zobrali túto istú caseku, ktorú sme my prežili v roku 2020, tak dneska máme už množstvo nástrojov, ktoré viem použiť na vyriešenie tohoto problému. Aby som teda ten problém ešte viac tak nejak podchytil, tak ako som spomínal, chceme tie dizajny predávať v nejakých retailových reťazcoch, takže potrebujem vedieť, že kto sú moja cieľová skupina. Graf nemusíte veľmi študovať, nenechajte sa ním zmiasť. Dôležité je to, že som si zobral nejaký nemecký sociografický model cieľových skupín, vybral som si 3, nejaký mainstreamovo orientovaných ľudí, konzumne orientovaných a hedonisticky orientovaných ľudí. To sú ľudia, ktoré vieme, že takéto reťazce, kde my sme ten produkt chceli predávať, navštevujú. Ja som laik, neviem nič o tých modeloch tých ľudí, takže som si našiel zadarmo na Google samozrejme, že nejaké štúdie, články, všetky možné texty v nemčine, španielčine, angličtine, v rôznych jazykoch a dal som ich do 3 wordových dokumentoch pre každú cieľovú skupinu niečo. Tie texty som neanalyzoval, požiadal som TextGPT, aby mi ich nielenže zanalizoval, zosumarizoval, ale aby mi na základe tých textov, ako sa tie moje cieľové skupiny správajú, aby mi navrhol, že aké dizajny majú tie cieľové skupiny radi. A tam som došiel k veľmi zaujímavému objavu, že mám presne popis toho, že čo tie cieľové skupiny majú radi. Zároveň tiež nie som nejaký super prompt špecialista, ChatGPT mi napísal prompt pre Midjourney a Midjourney mi vlastne v priebehu pár sekúnd vygeneroval dizajny a tie dizajny vlastne súhlasia s tým, ako textovo je interpretované to správanie mojej cieľovej skupiny. Po pár minútach práce mám 3 dizajny, pre každú cieľovú skupinu jeden samostatný. Vidíme, že vyzerajú trochu ako dizajny na steroidoch. Vidíme, že ten pán má 6 prstov, mačky sú gíčové. Nejdem teraz hodnotiť kvalitu toho výtvoru. To, na čo chcem poukázať, je to, že pred 3 rokmi sme sa nevedeli dostať sem ani po 2 mesiacoch a množstvách telefonátoch a mailoch a dohovárania s ľuďmi. A teraz, keď sa pozriem na tú efektivitu, tak mám 3 dizajny. Neviem ešte, čím to vyrieši môj problém, ale som sa posunul milovými krokmi za 40 minút a 22 eur, čo ma stalo Midjourney. Čiže z toho komerčného pohľadu sa zdá, že to mám vyriešené, ale ako každá tlačiareň, kebyže aj nám teda toto pošle nejaký klient, tak poviem, že no, ale to sa nedá vyrobiť. To nie sú vektory, to sú JPGčka, malé rozlíšenie. A nemám tie dáta pripravené do toho tlačového stroja, aby som ich vedel previesť do toho hmotného sveta. Aby som vedel, ako tlačiareň spraviť tú moju esenciálnu úlohu, ako to dať do hmotného sveta. A tu už umelá inteligencia mi neponúka riešenie, pretože neprežíva tú senzoriku toho života tak ako my ľudia. Už nepozná haptiku, nepozná štruktúre papiera, nepozná odleskov, nevie mi tie dáta tak pripraviť.
A takže som sa musel zase v tom procese obrátiť na starú dobrú ľudskú bytosť, môjho super kolegu Peťa Markoviča, ktorý mi pomocou aj AI toolov, aj pomocou vlastného myslenia a svojich skillov a všetkých technických zručností pripravil tie dáta tak, aby sme ich vedeli vytlačiť. Až teraz mám svoj problém vyriešený. Jeden deň. Za jeden deň som to vyriešil. Tá úloha toho človeka je v tom, že vlastne vďaka tomu, že mám nejaké skilly riešiť tie komplexné problémy, tak zrazu ja viem vyriešiť aj komerčný podnikateľský problém veľmi jednoducho s úplne že nulovou investíciou. Takmer nulovou. To, čo sa stalo za tie 3 roky, je to, že zrazu tieto riešenia sú dostupné pre množstvo ľudí, laikov, ktorých sa tomu vôbec nemusia rozumieť. A v celom tom procese sme nachádzali ten problém, že nám chýbajú tí ľudia, ktorí to vedia pretvoriť do toho hmotného sveta. Za tie 3 roky sa stala taká vec, že trilema, ktorá nebola vyriešiteľná pre nás, je teraz pre nás úplne že hračkou a jej kľúčom je umelá inteligencia. K tomu, samozrejme, že k tomu AI treba dopísať plus človek. Ale to, čo vám chcem dneska povedať, alebo s čím by som chcel, aby ste dneska, čo si z tejto prezentácie odniesli, je to, že aký človek. My v Polygrafii a v tomto komerčnom priemysle poligrafickom práve potrebujeme ľudí, ktorí vedia pretvárať tieto digitálne vytvorené diela do toho hmotného sveta. Chýbajú nám konštruktéri, chýbajú nám konzultanti, chýbajú nám technickí grafici, idea makery. A teda, ak sme sa doteraz nedokázali dostatočne dobre pripraviť na tú zmenu na trhu práce, tak mali by sme ešte možno trochu zrýchliť. Ak by ste si chceli pozrieť printy, sú napravo na stage cez prestávku. Poberte si, sú zadarmo. Ďakujem vám veľmi pekne.